Nazdar tubíci, vítam vás pri novom videu a v dnešnom videu vám ukážem ako alebo kde si pozrieť 4. sezónu Ninjago Dragons Rising, takže poďme na to. Takže najskôr vám vo videu ukážem prvú platenú metódu a potom vám ukážem dve zdarma metódy, takže poďme na to. Ako prvá a platená metóda stačí, že budete mať Netflix a budete ho mať proste predplatený. A jediné, čo vám stačí, je, že si zakliknete Ninjago Dragons Rising a tu si zakliknete 4. radu a tu už máte prvých 10 epizód, čo je za mňa super, pretože hneď 2. apríla som už mohol pozrieť prvých 10 epizód naraz, čo je super. Každopádne poďme na druhú zdarma metódu. Ako druhá zdarma metóda stačí, keď si vyhľadáte Lego a vlastne to je všetko, čo potrebujete. Proste pôjdete na ich kanál, dáte videá. A ako už môžete vidieť, už tu je prvá epizóda po česky a aj po anglicky nahratá. Ale táto zdarma metóda je trošku zdĺhavá, pretože Lego bude vydávať 1 alebo 2 epizódy týždenne, takže na 10. epizódu si budete musieť počkať 2,5 mesiaca, až mi to správne vychádza. Alebo 2 mesiace, nejak tak. A vlastne zadarmo metóda tretia je, že prejdete na môj kanál, následne príspevky alebo komunita a tam bude nahratý odkaz na Telegram, kde je všetkých 10 epizód po anglicky. Takže tak. Každopádne ďakujem za zhliadnutie videa, budem rád za odber, like, zdieľanie aj za nejaký komentár a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa tubíci.